sa pýtam, mám traumu? Áno, máš traumu. Čo máš traumu? Čo by som mal? Aké učiteľa v tej škole máš najradšej? Najradšej tej? Tomáš? Pani Baľakovú. To je najlepšia učiteľka. A aké Miu? Samozrejme. A čo si dostal z Miu? 151. A máš zaslúženie? Zaslúženie? Samozrejme, ako vždy. Máš rád toho, čo ťa učí chemiu? Je tam taká možnosť. Pán učiteľ Ferko. Ferko je dobrý, Ferko? Nebol by dobrý. Ty rád, že si skončil s fyzikou už tento rok? Nemôžem povedať, že to je úplne niečo, s čím som sa spoznával. Nepovedal. To som nepovedal. Tak to musíte mať presne spravené podmienky. Áno, to sme spravené podmienky. Samozrejme, ako to nie je za nás.